Ja som sa narodil na východnom Slovensku, v pomerne veľkom meste Prešov. Narodil som sa 1955, takže už som taký skutočne veľmi skúsený, slušne povedané, starý tréner. A aj v meste Prešov bola populárna hádzaná už v tých rokoch, kedy ja som bol mladý. Prešov vtedy hral o tituly československé pravidelne s Duklou Praha. Jo? Takže hralo sa vonku na Antukovom štadióne, na štadióne, kde sa zmestilo 4 000 ľudí. To dneska sa nikomu ani nezdá, že príde 4 000 ľudí na hádzanú. Keď tam prišla Dukla, tak to bolo naprané až povrch. Ten štadiónek malý, teda malý veľký v tej dobe. No a to boli boje nesmierne, takže v podstate mojimi takými vzormi bol komplet celý Tatran. Tam bol jeden vedľa druhého, boli vynikajúci hráči. Už vtedy boli profesionáli, takí skrytí profesionáli, pretože vtedy profesionalizmus nesmel byť, ale bol. Začal som hádzanú hrať ako pionier. Pionierská liga sa hrala v Prešove, hrala každá škola. 11 škôl hralo proti sebe. No a potom prišli tréneri z Tatranu Prešov, a vyberali si tých, ktorí sa im páčili. Tak ja som mal to šťastie, že si ma veľmi známy tréner, Anton Frolo, majster sveta z 1967 roku, keď Československo bolo jedinýkrát v histórii majstrom sveta. Tak som mal to šťastie, že tento veľmi skúsený tréner si ma vybral. No a už ako starší žiak som hral za Tatran Prešov, potom som hral 4 roky za dorast Prešova. Dokonca som bol v nejakom výbere, ale z toho som vypadol. No a to bolo od roku 1970 až 74. V 74 som ukončil gymnázium, našťastie úspešne, s trápením sa dobrým. No a dostal som sa do Bratislavy na fakultu telesnej výchovy a športu, čo bolo mojím snom a ja som vlastne od malička vedel, že to chcem robiť. Tak to som mal šťastie, že som sa tam dostal. V Bratislave som bol od 1974 až do 79, kde som ukončil telesnú výchovu odbor s trénerskou špecializáciou hádzaná. No, potom som sa vrátil do Prešova s tým, že som predpokladal, že budem žiť v Prešove. Aj s manželkou, my sme sa vzali už na škole, čo vtedy nebola žiadna zvláštnosť, že dneska už je to, dokonca sme na škole už mali rodinu. No a tak v tom 79. ja som začal robiť v Prešove, začal som trénovať dorastencov Prešova. No ale manželka končila rok po mne a ja som jej nebol schopný zohnať v Prešove zamestnanie, pretože v Prešove bola filozofická i pedagogická fakulta a učiteľov tam bol mrak. No tak nakoniec som mal takú agilnú svokru, že mi zohnala zamestnanie tu. Dodneska neviem ako k tomu prišla, ale vy už asi nebudete pamätať pána Gattermajera, ktorý bol tajomníkom na OVČSTV a on ma tu dotiahol. Jak na mňa prišiel, to dodneska neviem. No a trénovať som začal tu v 1981 a s 10-ročnou, necelou 10-ročnou prestávkou trénujem až do dneska. Ja som tu prišiel hneď ako tréner. Ja som mal len 24 alebo 25 rokov a hneď ma pán Gattermajer hodil k dorastencom, ale ja som myslel, že už nikdy hrať nebudem v tých 24, čo bola moja životná chyba. Dodneska to ľutujem, že som to tak skoro zabalil. No ale pán Gattermajer prišiel na to, že som schopný ešte hrať, tak ma vytiahol a ja som bez tréningu chodil hrávať majstrovské zápasy za mužov. Dokonca som hral aj kvalifikáciu poprvýkrát o nejaký ten postup. Aj druhýkrát sme to hrali, lebo poprvýkrát sme nepostúpili, po druhýkrát sme postúpili. A potom tí muži šli hore celkom rýchlo až do druhej ligy a potom nakoniec do prvej ligy, do ktorej som s nimi postúpil ja. Pretože tesne predtým proste vymenili trénera, tak ja som tam s nimi horko ťažko postúpil. Mal som 27 alebo 28 rokov a v Prešove som bol na prázdniny za rodičmi. A prišiel mi tam veľmi nepríjemný dopis, v ktorom stálo, že som síce postúpil s tým družstvom do tej vyššej súťaže, ale že som mladý, neskúsený a vymenili ma počas toho, keď som bol v tom Prešove, čo ma teda ranilo. Potom som tu prišiel,
díval som sa na nejakého pana Spáčila, ktorého tu stiahli z Karvinej. Vôbec na to nemal. Ja som sa, pretože som sa cítil ukrivdený, tak som sa jízlivo chodil dívať na jeho tréningy. Samozrejme, tam som si pusu nezavrel, takže som mal aj pripomienky k tomu. On treba zabudol, že má dvoch brankárov, jedného trénoval a na druhého si spomenul po 15 minútach. No, to nejaký Luboš Salitrník, stade to zo Vsetina. No a proste napríklad sa dopadlo tak, že tí muži neustále prehrávali v tej Národnej lige prvej. Furt, ale prehra. Jedna jediná výhra s Plzňou, keď tu prišli Plzeňáci v Dubnu a hralo sa vonku na ohrade a ono snežilo. No a tí boli tak vykúlení z toho, že majú po snehu hrať hádzanú, že proste boli tam vynikajúci hráči. Bol tam dokonca nejaký, no nespomeniem si, reprezentant bol ľavá spojka, tá pravá spojka ľavák. No a ten bol z toho tak vykúlený, oni všetci boli z toho tak vykúlení, že to bola jediná výhra za celú sezónu. A potom tí hráči, ktorí vlastne povedali, že som mladý na nich, to boli moji spoluhráči. Áno, predtým. Jeden je už v nebi, Pepík Švirák. No takže, že to s tým Spáčilom nejde, že by ho bolo treba vymeniť na konci sezóny. A ja som stál zhodou okolností vo dverách a hovorím, nie na konci sezóny, zajtra. A tak bolo. No a potom som znova trénoval tých chlapov a potom si to v podstate ani nepamätám, lebo to je tak dávno, že to trvalo až do 97. roku, keď som začal mať problémy s chrbticou a ležal som v nemocnici a naraz sa dívam vo dverách, kto to tam je a stal tam pán Mika zo Zubry. No a neviem, kto mu povedal, že ja by som bol schopný trénovať Zubry, tak sa ma spýtal, či by som to chcel skúsiť v tom Zubry. Tak samozrejme, že ambície som mal, tak som sa teda do toho Zubry vybral v tom 97. a vydržal som tam 9 rokov. Bola to tvrdá životná skúsenosť. V Zubří som prvý rok prišiel k tomu staršiemu dorostu a ono hralo druhou ligu. A dali mi okamžite úkol, okamžite postúpiť, čo sa nám podarilo. 21 víťazstiev, 1 remíza v poslednom kole. Mal som takého hráča, volal sa Miro Ďurajka. Celé Zubří ho pozná, to bol taký exot. No a on v Kopřivnici, kde sme 2 minúty pred koncom viedli o 3 góly a bolo by to 22 víťazstiev, proste absolútny výsledok, tak on začal vyvádzať také somariny, že sme nakoniec remizovali, no ale tak to na tom nezáležalo. Ten druhý rok sme postúpili do tej celočeskej súťaže a ten sme skončili hneď druhý. O 1 bod za Zlínom neskutočným spôsobom nás orezali. Jako v Zlíne nás priamo tam, no proste, dokonca dodnes si pamätám meno toho rozhodcu, ale to nie je rozhodujúce. Takže bol som strašne nešťastný z toho, že sme neboli prvý, ale druhý. No a potom niekoľkokrát sme boli druhý, tretí, až roku 2003-2004 som mal nejakého Zdeňka Zuzaňáka ako vedúceho družstva. To bol úplne fantastický chlap a ten mi pomáhal. No a zišlo sa družstvo v tom doraste neskutočné. Skoro všetci potom hrali extraligu. Bol tam jeden z tých najslavnejších, bol Tomáš Rezniček, ktorý dodneska hraje závodne vo Švajčiarsku. Áno, bol mnoho rokov aj v národnom družstve. Bol tam Tomáš Ríha, bol tam Martin Hrstka, bol tam Štepan Randísek, jo. Bol tam Viktor Hastík, boli dvaja chlapci aj zo Vsetina. Áno. Takže zišlo sa také družstvo, že s tým nešlo prehrať. Tak my v ten rok, keď sme sa stretli s Karvinou, tak sme väčšinou s nimi prehrávali. Jo? Čo sme z toho boli nešťastní, ale oni boli proste roky lepší. Ale ten rok sme ich porazili vo všetkých zápasoch, priateľských, turnajových, vo všetkom. Ten tréner Hudeček, ktorý roky trénoval i Karvinu, i Hranice, ešte teraz. On je ešte starší ako ja. Takže to ja v tom neskutočne obdivujem. No, tak ten hovoril, že vy nás porazíte aj s C-čkem. Takže ten rok sa to zišlo tak, že sme vyhrali ten titul poprvýkrát v histórii, pretože od tej doby už Zubří ten titul vyhralo mnohokrát, ale nám sa podarilo, že sme boli prví. No a mal som tam aj trošku takých neprajníkov v Zubří, pretože ja som nebol Zubřák. Zubřák to je taká osobitná postavička,
ktorá proste, keď medzi nich niekto príde, kto tam nepatrí, tak sa veľmi ťažko uchytí tam. Čo sa im stalo, že? No a tak na ten posledný zápas, keď sme išli do Karvinej, na úplne posledný zápas sme išli do Karvinej a hrali sme o titul, tak mi tréner mužov vzal 3 najlepších hráčov. Takže doslovne si myslím, dodneska si myslím, že mi to neprijali. No ale prišli sme do tej Karvinej a my sme vyhrali aj bez tých 3 najlepších. Jo? Vzal a posadil ich na lavičku. No a títo 3 chlapci mi vlastne v tom zápase chýbali a my sme ten zápas vyhrali 22-21. Väčší nervák som v živote nezažil. Tesne pred koncom sme mali time, ja som mal time. Povedal som Viktorovi Hastíkovi, ktorý bol mnohokrát špičkovým strelcom v extralíge mužskej. Dneska už nehraje, je to už právnik, áno. Tak povedal som mu, že hrajeme takú a takú kombináciu, musíme tam byť dlho, nie že by ste hneď strieľali. Prišli sme tam a on po 3 alebo po 5 sekundách vystrelil. Mne sa zahmlilo pred očami, že no ale dal gól. Tak nič som mu nemohol povedať, že? Tak potom tá Karvina šla k nám, vylúčili nám hráča, Bednářa z Ovsetina, Honza Bednář. No a oni hráli akciu, ktorú som im ja povedal, že budú hrať, tak hráli na Honzu Sobola, ktorý minulý rok v Karvine skončil. Aktívnu činnosť, bol snad 10 rokov v zahraničí, vynikajúce pravé krídlo. Tak on strelil a vyrovnal na 22-22, tým pádom neboli majstri republiky my, ale Třeboň. A tí Třeboňáci všetci sedeli na tribúne a čakali, že budú oslavovať ten titul. No a ja som bol v šoku, že teda už nie sme majstri. Rozhodca mu pískol prešľap. To som 3 sekundy pred koncom. Tým pádom sme boli majstri my a ne Třeboň. Tí moji blbci sa rozbehli k mantinelu a začali všetci tlieskať a spievať, že? No, v podstate nebolo to moc športové, ale no, tak to bolo poprvýkrát, bolo to krásne. Potom som mal ešte jednu šialenú anabázu v Zubri. V 99 tam prišiel tréner Papierník. To bol 3 razy najlepší hádzanár Československa. Vynikajúci tréner z Košic. Fantastický chlap, ale mal jednu chybičku, že mu chutnalo pivečko a tak no proste. Takže on tak hospúdky do hospúdky a potom za chvíľku už sa tomu hovorilo Papierníkovo kolečko. No a tak tento Papierník prišiel jedného dňa, to bolo na deň pred Veľkonocami a deň predtým Zubri hralo doma s Karvinou a dostalo strašnú nakladačku. A on im začal tým hráčom nadávať, že to predali a tak. A bol tam hráč, ktorého som chcel spomenúť, najlepší hráč, akého som kedy v živote trénoval. Volal sa Jurij Kiriliuk, jeho syn už dneska hraje za Ačkom. Ja. A vtedy to bola absolútna persona zuberská. On bol najlepší vo všetkom. Hej. Tak aj na toho nadával, no ten sa myslím, že to bolo tak, nie som si istý. Šiel za prezidentom a takzvané po vojensky ho nabonzoval. No tak neviem, jak rýchlo zasadol ten výbor, lebo ja som odišiel z tréningu o 12. a o 3. mi volali, že sa mám vrátiť do Zubry. A ja hovorím, prečo by som sa vrácal, však ja už mám po tréningu. Že budeš trénovať Ačko. Hovorím, však je tam papier. No ja som prišiel do Zubry a papier sedel za stolom a na počítači u tajomníka už bolo napísané rozviazanie pracovného pomeru s trénerom Papierníkom. Neviem, či toto by sme vôbec mali uvádzať, no ale to sú také trošku intimné záležitosti. No a tak som teda o 4:00 nastúpil, Papierníka zbalili a šiel domov. No, takto sa vyhazujú tréneri, aj vo fotbale, aj všade inde asi pravdepodobne. Ale ináč bol to perfektný chlap, ja som ho mal strašne rád. No tak samozrejme, že bol štvrtok a v sobotu hrala sa Interliga. A Interliga to bolo Česko a Slovensko dohromady, tie súťaže najvyššie ešte. No tak sa hrala Interliga a v sobotu sa hralo v Bratislave. No tak oni začali zháňať trénera, lenže za 2 dní ho nezohnali. Tak mne potom prezident, ktorý bol, myslím, pán Janošek, mi povedal, tak pôjdeš s nimi do Bratislavy ty. Tak som šiel do tej Bratislavy s nimi, že v šatni som im povedal, snad si nemyslíte, že som vás za 2 dní naučil hrať hádzanú. Vy hádzanú hrať viete, no tak tam bežte a to ukážte. Ja tam budem sedieť a vy hrajte.
Tak som sedel a hráli, no a hráli ako život. To, jak sa vymení tréner, tak to obvykle tak býva. Tak mali predtým 4 prehry po sebe a my sme v tej Bratislave vyhrali. No a tí naši funkcionári sedeli v hľadisku, asi pravdepodobne ma pozorovali. No tak v stredu sa hral ďalší zápas, no a furt nebol tréner. Tak mi povedali, tak budeš sedieť aj v Zubri na striedačke. Tak som sedel aj v Zubri na striedačke, furt som mi hovoril, že snad som vás za týždeň nenaučil hrať hádzanú, však vy všetci hádzanú hrať viete. Tak sme vyhrali aj druhé kolo. No nebudem to naťahovať, šli sme hrať tretie kolo výhra, štvrté kolo výhra, piaté kolo výhra. A to, jak sme šli do Prahy, tak mne pán Mika mi hovoril, jak dneska vyhrajem na Dukle, tak si tréner. A ja som hovoril, ale ja nechcem byť tréner. Mne stačí ten doraz a tak. No tak prišli sme na tú Duklu, nad tým som moc nepremýšľal. 37-34 sme vyhrali aj tam. No tým pádom mi povedali, že budem tréner. Dostal som zmluvu. No a tu som im povedal, že tú zmluvu podpíšem len v tom prípade, keď mi nechajú aj dorastencov. Lebo som si hovoril, tak začneme prehrávať, kopnú ma do zadku s prepáčením a nebudem mať zamestnanie. Tak mi nechali aj ten doraz. Takže to bolo, zažil som taký zápas, že v sobotu sme hrali v Košicách a v nedeľu v Plzni. V sobotu v Košicách s mužmi a v nedeľu v Plzni s dorastencami. Takže to som myslel, že sa stal zblázním. Odchádzal som z domu tak o 7 ráno a o 9 o 10 večer som sa vracal. Toto som vydržal 13 mesiacov. Po 13 mesiacoch ma odvolali, mal som smolu, zranil sa Kiriliuk. A začalo sa prehrávať. A tí, čo ma predtým klepali po pleci, že aký som borec a tak ma začali obchádzať, jak to tak býva, že? Tak som bol v podstate rád, že som sa tých mužov zbavil, pretože som mal toho až pokrk. Ja? No a to bolo 99-2000. No ten titul sme urobili v 2003-2004, potom nás preradili do mužskej súťaže a potom už som mal také tlaky, tam boli a také rozbroje, že som bol rád, že som po 9 rokoch z toho Zubří vypadol. A jak som prišiel tu, tak som prvé 2 roky mal pocit, že mám dovolenku. To bolo bez zodpovednosti, nie že úplne bez zodpovednosť má človek vždycky, ale nebol tlak. Nebolo tam to slovičko musíš. A v Zubří som musel. A to bolo na tom najťažšie v tom Zubří. No a potom ďalšia vec dôležitá, že na trénovanie extraligy nemám hlavu. Som strašný nervák a každý zápas, ktorý sme prehrali, tak mňa to trápilo týždeň. Až do ďalšieho zápasu, ktorý sme, dajme tomu, vyhrali a proste strašne som trpel tým trénovaním. Takže keď som prestal tú špičkovú hádzanú trénovať, tak sa mi strašne uľavilo. No, takže potom som prišiel sem, kde mi dali hneď aj mužov. Tak som roky tu trénoval mužov, vždycky sme končili 2., 3., 4. až 4 roky dozadu sme nakoniec tú súťaž vyhráli. Ale oni vymysleli baráž nejakú, to je strašne nespravedlivé. Aby človek celú sezónu vyhrával a skončí prvý a potom hraje s niekým z druhej skupiny o to, či jeden alebo druhý postupí. No. A my sme natrafili na Malomiežice Brno, v tej baráži a doma sme hrali 27-27. Takže sme išli do Brna s tým, že môžeme postúpiť len keď dáme viac gólov alebo vyhrajeme. Vyhrali sme o gól. Takže to bol ďalší taký zápas, čo ma stál niekoľko rokov života. No a potom, jak som si myslel, že som nezničiteľný, tak moje telo sa začalo ozývať nejak a moje slepé črevo, o ktorom som vedel, že ho mám, sa jeden deň naštvalo a v škole mi prasklo. Pani zástupkyňa riaditeľa, pani Kudelová ma doviedla kdesi a ja som šiel hneď na chirurgiu, kde bolo veľa ľudí. Tak ja som urobil čelem zad a šiel som domov s tým prasknutým črevom. Až na druhý deň ráno som prišiel znova z bolestiach na tú chirurgiu, kde ma hneď položili na stôl a nechali si ma tam, jak sa to operuje niekoľko dní, tak ja som si tam poležal 2 týždne. Skoro som umrel, som debil po tejto stránke. No. Potom som si povedal, že už vrcholovo nechcem nič robiť, ani mužov. Takže som bol strašne šťastný, že tu aj s mojou pomocou si myslím to bolo, že sa tu zohnal taký výborný tréner, jak je Andrej Titkov.
ktorý na to na rozdiel odo mňa hlavu má. A chlapci ho majú radi, baví ich to s ním. Som dostal mladších žiakov, minižiakov, mladších žiakov, aj starších žiakov. A tam ja som taký tréner, že v týchto kategóriách ja nehrajem na víťazstvo. Mnohí rodičia mi to zazlievajú, lebo majú tam synov. Ja som hral zápas v Uherskom Hradišti, ktorý sme polčas vyhrali 10-2. A v druhom polčase som povedal sadnúť všetci a všetci, čo sedeli na lavičke hore. A zápas sme prehrali, no, čo mi teda rodičia vyčítali. Ale ja som, keď sa pozriem na tú lavičku a vidím, že to decko tam sedí a chce ísť hrať a ja za cenu toho, že mám nejaké ambície vyhrať so staršími žiakmi, ho nepostavím, tak na to nemám srdce. Takže aj teraz sa snažím to robiť tak, že aby proste všetci hráli. Kto príde, tak proste nehrajeme. No uvidíme. V podstate ide o to, že z týchto detí, ktoré sú teraz i mladší žiaci, i starší žiaci, by mali vyrásť slušní ľudia, že? A jestli vyhrají s Uherským Hradišťom alebo prehrají s Napájadnama, tak to je, myslím, veľmi malo dôležité. Takže teraz necítim ten tlak, takže sa mi trénuje dobre. Keď som nastúpil učiť v zbrojovke, ja som na to nemal vzdelanie, ja som si musel dorobiť doplnkové pedagogické štúdium a potom chvíľkami som učil aj občiansku nauku, ale brannú výchovu, ktorá bola za totality. Bol to celkom dobrý predmet, ktorý zrušili, pretože tam bolo pár takých politických tématov, ktorí mohli kľudne vyhodiť, ale branná výchova to bola trebárs orientácia v teréne. Streľba zo vzduchovky, kedy nás v zbrojovke aj na Maloráškovú strelnicu pustili. Potom, zdravoveda tam bola. Ja. Takže to bol dobrý predmet, ktorý zrušili a ktorý podľa môjho názoru do dneska chýba. No a to učenie bolo pre mňa vždycky, dá sa povedať, druhoradé. Ja som učil, pretože som chodil do zamestnania a som sa snažil s tými deťmi robiť to, čo robiť mali. Akorát, že ono to bolo z roka na rok horšie a horšie. Lebo deti sa, hlavne už na tých stredných školách, majú veľmi rôznorodé záujmy a šport často medzi ne nepatrí. A tak proste do tej školy som chodil furt menej a menej rád. Takže teraz, keď som prestal, keď už som konečne v tom dôchodku, takže robím len to, čo ma baví. Tá škola, v škole ma to bavilo, keď som trafil na triedu, ktorá bola dobrá, ktorá chcela. Ja som povedal, chceš, nechceš, tvoja chyba. No, takže to učenie je veľmi náročné zamestnanie. No a ja som to kombinoval s ďalším náročným zamestnaním ako trénovaním, tak sa čudujem, že som do dneska vydržal. Tu mám teraz mladších a starších žiakov. No a pretože tu bol taký trošku renonc nejaký sa stal s tým covidom v kombinácii, tak nám vypadli dve kategórie. Mladší žiaci a minižiaci. Tak ja som urobil všetko preto, že sme tento rok prihlásili aj minižiakov, aj mladších žiakov a teraz sa s nimi trápim. No. Tak keď prídeme niekde, kde už hrajú 4 roky a my hrajeme rok, tak dostaneme peknú šišku, ale zatiaľ to nikomu nevadí. Už sme aj 3-krát vyhrali. To sa tu spieva Vysoký jalovec v šatni. Tí chlapci po bruchu jazdia, kopírujú tých starších žen. No, tak aby z nich vyrástli slušní ľudia a keď sa z toho podarí urobiť dobrých hazardárov, tak to bude taký bonus nejaký.